že majú pre mňa nejaké informácie od manželky Dušana. Ja neviem, čo manželka môže vedieť, ale ja si to vypočujem samozrejme, musím to nejako opatrne urobiť, lebo dneska už nemám istú, ja pôjdem niekde ku Kesslerovi, alebo hľadím mu, alebo tam robiť nahrávať, čo ja viem, čo robia oni dneska. No to určite. No, čo ja som si dával pozerať. Kessler si nahráva všetko. Nebudem. Ja som sa pýtal, že Dušan je v pohode po psychickej stránke, že on to očakával, on má napísanú nejakú, že na 204 má napísané odvolanie zatiaľ, ešte ho akože upravujú, doľaďujú, že to chcú normálne zviazať do kožnej väzby, keď to budú podávať. Zatiaľ není, on je tak nastavený, že to v tých druhostupňových konaniach ustoja. On neočakáva, že by to mal prehrať. Neviem, či to je dobré alebo zlé z dlhodobého hľadiska, tak to byť nastavený, ale zatiaľ je OK. Takže toľko Dušanovi máme vydať, ale ja ho tlačí tento týždeň, nech vydá ten magál, že by sa som aspoň nejakého zastavil, no, že by sme Či nechcú, že by sme to prebrali. No. Oni to tak poňali, oni si spravili tú tlačovku, nepozvali tam 3 médiá, tuším, že denník Gen, Aktuality a Markízu nepozývali. Mali tam mikrofóny, dostávali mikrofónom. Urobila to len pravda. Len pravda na facebookovej stránke ho zverejnila. My sme to prevzali, urobili sme z toho skrátenú podobu. Ja som robil video osobitne, to celkom dobre išlo a teraz je skrátená podoba videa. Z facebookovej stránky pravdy už to má asi 80 000 vidí, nevíde to. Ich zaskočila tá Pamela tým, že ich držala počas toho konania v tom, že budú sa vykonávať aj ich návrhy a prišla zrazu zo dňa na deň po tých akciách na Čurilu a zavelila, že sa ide vyhlasovať, takže. Ona odôvodnila zotrvanie Dušana Kovačíka vo väzbe, vykonanie dôkazov, ktoré sa týkali Hrubalu, Klimenta. A to sú dovolácie dôvody, tam nie ako ja na pohodu. A potom to neurobilo. No. To je svoj volá. Hrubala aj Kliment, to je dovoláci dôvod, že im zametla ten výsluch, takže. Koľko podľa vás môže trvať, kým príde rozhodnutie najvyššieho súdu? Pol roka? No určite. Pol roka vo väzbe. Teraz je problém. Majú zaujímavú situáciu, lebo mali podaný návrh, teda žiadosť o prepustenie pred vyhlásením. Do vyhlásenia o ňom nerozhodla. A po vyhlásení, tým, že ona ukončila dokazovanie, tak je to nová okolnosť, podali znovu žiadosť o prepustenie. Lebo on do právoplatnosti nemusí byť vo väzbe. Takže majú teraz v podstate dve žiadosti, jedno v sťažnostnom konaní, jedno ešte vôbec nerozhodnuté, tak sú zvedavé, je to taká situácia, akože podľa mňa patová. Kto rozhoduje už? Teraz najvyšší súd alebo kto? Teraz bol najvyšší súd, áno. Najvyšší súd. Tam je to tiež teraz zaujímavé. Za to, že to je v dispozícii najvyššieho súdu, to tak je? Tam je to teraz tiež veľmi zaujímavé na tom najvyššom súde. Neviem, či ste zachytili, otcovi zrušili C-čko. Minulý týždeň. Aj Mihálikovi, aj Kramerovi. Otec má teraz v pondelok v Banskej Bystrici pojednávanie tiež na žiadosť o prepustenie. Sme dávali mimoriadne okolnosti. Máme vytýčený termín v pondelok o 10:00. A ideme tam s takými argumentmi, že som veľmi zvedavý, že čo na to povie Stieranka, lebo dneska sa bavíme už iba o kolúznych dôvodoch. Áno. Tie neboli vôbec špecifikované. A máme teraz 3 výsluchy také vočistí, že Hazuchu, to sme poslali, to ste čítali, Koščo, či ste čítali. A teraz bola ešte vyšetrovateľka Mášanová, to je tá Biba, spomínaná aj v Tréme. Áno. Tá uviedla, že Kučerka púšťal nahrávku, jak si nahrával Šureka s repom, keď ho vydierali. Takže to má... Kučerka vyššie napísala manželka? Kučerka má nahratého Šureka s repom, jak sa mu chodili vyhrážať, nevypovedal. No a prečo potom Kučerka poslal sa? Kučerka vypovedal na 37 strán na inšpekcii. Teraz je chvíľu. Pred 2 mesiacmi už. To mám priamo od Kučerku tú informáciu, takže vypovedal aj Hazucha, ono je dneska zrejme, že tá akcia ešte ďalšia bude zameraná aj na kauzu očistec na betón. Tá inšpekcia to má prichystané. Tam budú podľa mňa už zatvárať priamo prokurátorov, takže tam sa na niečo čaká. Neviem, či ich chcú popúšťať teraz v októbri, lebo tam fakt to vyzerá slubne s tým prepustením na október. Mal by už aj GPčka napríklad, dneska mi došlo za Mihalika,
generálnej prokuratúry 363 nám rozhodli, mu zrušili obvinenie z februára Mihálikovi. Čiže tam tie kroky, ktoré robí dneska aj najvyšší súd zrušením tým C-čka, aj generálna prokuratúra smerujú k tomu, že ich budú chcieť podľa mňa v októbri popúšťať a potom možno príde nejaká akcia, aby niekto nevykrikoval na nich, že to robili kvôli tomu, aby sa dostali z väzby. Ťažko povedať. Aby to nebolo tak, že sa vybúria, myslím, že pozitívne, že popúšťajú také nejaké menšie veci, že tam budú nejakú úvahu, ale títo naši, na ktorých nám najviac záleží, tam ponechávajú, že tam zostali vysieť. Neviem si to predstaviť, lebo máme tu 363 máme podanú na zaujatosti repo Šureka. Tá je dneska neudržateľná po týchto všetkých výsluchoch, ktoré boli. Oni sú označení priamými svedkami štyrmi pre zaujatosť. Jednak vo vzťahu k tomu, že Repa dozoroval 3 veci, z ktorých sme obvinení, že on musí byť vypočutý ako svedok, to je úplne bez debaty. A hlavne teraz sa hovorí o tom svedkami, jak Repa hovorí, či Hazucha hovorí, jak Repa chodil za ním, nech im pomôže s Kovačíkom, nech svedčí na Kovačíka. Ináč ho obvinia v kauze Očistec. Dobre, vy viete, že ten Kučerka potom, ako jeho manželka napísala list, ja som list zverejnil, lebo manželka ma o to požiadala, to vzniklo tak, že Kučerková na krajskej prokuratúre sa obrátila nejakých prokurátorov, ktorých ja poznám, tí prokurátori mi to priniesli a povedali, môžeš to zverejniť so súhlasom Kučerkovej. Vtedy som vytiahol tie fašistické kabáty a on sa potom ospravedlnil za tým. No, to bolo tak. Aj k tomu sme ho vyťažovali. Po tom liste, keď bol, myslím, že v Žiline, alebo kde ho dali, do začiatku, tak mu tam robili tak zle a vyhrašali za tým obvineniami manželky aj otca, že on to zobral naspäť, ale to, čo oni zverejnili, v tom 6. mesiaci, myslím, to zverejnila prokuratúra, že to zobral naspäť. To bolo ale Kučerkové vyjadrenie ešte z januára. Oni to sušili 5 mesiacov u seba a časovali si, kedy to použijú. No a potom mi povedal... On v zápäti to zobral späť, podal na nich asi 2 trestné oznámenia na inšpekcii, niekedy na jar tohto roku. A má 37 stranovú výpoveď rozsiahlu o tom, jak chodil vypalovať Repa, Šurek, jak učili Slobodníka vypovedať. Je to niekde v dispozícii, toto sa dá? Ja tu výpoveď nemám k dispozícii, je to na inšpekcii a je to pred vznesením obvinení, čiže sa k tomu nevieme ani dostať. A pred vznesením obvinení vo vzťahu Šurekovi a Repovi? Určite. To sú ľudia, ktorí budú realizovaní na betón. Ja si osobne myslím, že aj Kovažik, ako komunikátor medzi nimi a ministrom. A mali by byť existujúce nahrávky Lipšic, Mikulec, Kovažik k tej akcii vymáhanej. Toto by malo byť. Tí traja, čo ušli. Z tohto posledného uznesenia, kde sú tí všetci štyria, čo byla Ďurka, Mašin, Sabota. Ja čítam z toho, jak Biblia už. Tam jasne vyplýva, že oni vozili Zemana 3 dní pred tou akciou znaky v kufri. Ho vyvážali preč. Priamo operatívci. A to bol už v tom čase on v následke. To podľa mňa budú mať všetko zadokumentované na tej inšpekcii. No, mne prezidentka povedala, že ona musí veriť aj verzii, že to ja všetko organizujem. Jak to tam môžem organizovať? Však som ja dobrý, Mazino, však som dobrý. Tí budú čumeť, tie ešte len budú čumeť. Tá inšpekcia to robí výborne. Z taktického hľadiska to robia perfektným spôsobom. Dneska, keď si vezmete, začali úplný stred. Lebo máme nejakých operatívcov, najhlúpejších, najvýkonnejších, Dunčko napríklad. V stred boli vyšetrovateľia, Čurila, Ďurka, Mašin, Sabota. Potom bola špeciálna prokurátora, politici, to nazve Mikulec a Matovič. A oni teraz zobrali stred, pozerajú a na 100% monitorujú, jak komunikuje s podozvrchom. Lebo oni dneska sú nútení komunikovať. Mali by mať zadokumentované Kysel bol minulý týždeň 3-krát za Petrovom base. A to obvinenie Žigu a z toho Štefana, obvinenie Kalavského, to bolo všetko upečené teraz na rýchlo s Petrovom.
Ja som počul, že Petrova pripravovali na výpoveď voči Kalovskému. To Kysel? Toto bude zadokumentované, na betón zadokumentované. Žilinka veľmi málo komunikuje, veľmi málo. Úplne odizolovaný, ako nechce, aby sme mali nejaké kontakty. Chodí na východné Slovensko, mal tam takého známeho, čo je šéfom toho hotela v Prešove, Butleček sa to volá. Myslím, že na tých poznám také nejaké meno, nejaký Štefán Kopický, také nejaké meno, taký známy podnikateľ. Chodí k nemu na pohovočky a došli naši poslanci z východného Slovenska, mi to hovorili v piatok. Robert bol Žilinka na východe a nechal odkaz cez toho podnikateľa, že sa nemusíme báť prijatia týchto zmien, pokiaľ ide o 363 a rozdelenie GP a špeciálnej prokuratúry, lebo že na to nebudú mať čas. Je to... Toto hovoril generálny. Čiže ako keby naznačoval, že... Ja mám rozanalizované to uznesenie, tie posledné, neviem, že ak ste to čítali, že do akých podrobností, ja to mám rozanalizované extrémnym spôsobom. To určujú tie 4 a tie ITPK. Tam sú 4 osoby zatiaľ neoznačené, označené hviezdičkou, bodkou, pomočkou a otáznikom. Sú tam priamo pomenovaní na schvál, to je z taktického hľadiska, tí operatívci, ktorí mali voziť Zemana. Tých sa nesnažili skrývať napriek tomu, že im bolo ešte vznesené obvinenie, aj to je z nejakého dôvodu. A podľa významu tých rozhovorov je určite jedna z tých pravdepodobne hviezdička ako Važík a otáznik je na 100% niektorý z prokurátorov. To bude Repa Šuer Kysel. Kysel sa pozná veľmi dobre s Chudým, s vyšetrovateľom, oni sú veľmi blízki kamaráti, dlhé roky. Dovolenky spolu trávili a robili spolu Sikorovcov a neviem koho všetkého. Čiže Kysel veľmi často behával na tú marku. To je... Treba dať pozor na rýchlosť, pretože Kolíková dnes oznámila, že podala do medzirezortného konania už novelizáciu 363, ešte som to nevidel, čo tam je, neviem. Nejakú zmenu. Takže my musíme vytvoriť v parlamente veľký tlak na to, keď to náhodou príde do parlamentu, my musíme naťahovať dni. Tam sa musia byť obštrukcie, ja neviem, že to povymýšľame, a tu my budeme niečo vymyslíme, že aby sa o tom nerokovalo v parlamente tak rýchlo, ako oni budú chcieť, lebo nemám takéto podrobné informácie, ale všetci nám hovoria, všetky zdroje, ktoré máme, hovoria. Ide sa ďalej. Dotýka sa to vyšetrovateľov ďalších, dotýka sa to niektorých prokurátorov špeciálnej prokuratúry a hovoria o Mikulcovi. Toto máme, Mikulec a vyšetrovateľia, čo by bolo Ježišmarja. Určite. Čolinskí nemajú dneska jasný cieľ, to je z vyjadrení, už len z vyjadrení by som si vedel typnúť, že idú úplne po Kyselovi. To je... Ale to je pomsta tam. To je pomsta. Čiže... Lebo Kysel po prepustení ešte stále táva. A aj robí ďalšie aktivity k Čolinskému. On dokonca mal dávať pokyny po tom, čo ho prepustili na znovu znesenie. Včera mi Čolinský trochu pomohol, lebo my sa stretli pred reláciou s Čolinským a začal pýtať na mňa, že no, máte ten štít, vám sa bude ľahšie hovoriť, že som astmatika, nemám. Ja vám dám, mám v aute, mám čisté, ty dobríte, že nie. Pán Čolinský, máte nejako veľa papierov, čo je? Tak som na vás pripravený. Pán Čolinský. Urobte jednu osobnú poznámku na mňa, jak ma počujete. Mám pripravený 15-minútový monológ a nezastavíte ma ani vy, ani ten redaktor tej televízii. O Borisovi Kollárovi a jeho transsexuálnych hrách, ktoré absolvoval. A budem rozprávať veľké detaily, to si vymyslel som, budem rozprávať veľké detaily. Musíte otvoriť tú tému. No a my sme tam sadli, bola tá obutávka na úvod, tam tu ukážky z televízie a tak. A tam na záver bola tam moja prestrelka s tým Kollárom v parlamente a mi hovorí Čolinský, akože áno, keď budete vy, tak budem aj ja. Veľmi im pomohol, lebo on v podstate potvrdzoval tie veci všetky tam, nebolo nič také, čo by, len teda, že nevieš, či vo všetkých prípadoch sa dá automaticky povedať, a čakaj, potom platí nejaký indubio pro reo. Prečo keď to takto bolo v prípade Santusovi, že sa 4 stretli v piatok večer, na aké to nemohlo byť v prípade Čolinského
vašeho otca, Nora, a to tak aj bolo, nie, že to tak jasné. Jasné. A hlavne, tak u nás je to úplne potvrdené. My máme dneska 4 svedecké výpovede, ktoré hovoria o tom, že Slobodník chodil na prokuratúru ešte predtým, než bol oficiálny výsluh prvý. Chodil tam s Lipšicom a Lipšic mal sprostredkovať cez Šureka toto stretnutie. Priamo vo výsluhu, v očistci. To sú ľudia, ktorí už boli na UIS vypočutí. Čiže ja som dneska presvedčený, že bude akcia kvôli očistu. Aký by to bol zvrat? Už v tom Kučerkovi, že Kučerka niečo povedal. Manželka napísala list. Potom to zobral naspäť pod nejakým tlakom. A viete, že aký to... Kučerkov odkaz je, že ide na bank a ide proti ním extrémne. Že on neustúpi. On hral všetko dneska. Kučerka je čo? V akej pozícii Kučerka teraz? On je teraz prepustený. Áno. Je na slobode. A obvinenie nemá z čoho? Tam má viacero skutkov. Oni majú, on je asi v 3 alebo 4 veciach mimo toho Judáša. Ten Judáš je obžalovaný už. Tam bude podaná obžaloba a vlastne teraz pri prijatí obžaloby pustil súd, nezobral ho do súdnej väzby. Lebo on bol v Judášovi vo väzbe. Robili to v ten istý deň, keď ho púšťali ho v ten istý deň, keď bola akcia na Čurilu a Ďurku, čiže je dosť možné, že mu možno aj chceli hovoriť o tožku, ale že nemal kto. takže za to ho nikto netočil. No to by bolo skvelé. A on je dneska mal síce psychické problémy, aj sa ho snažia do tejto podoby vykreslovať najmä Čorninsky, pretože on bol u nich priamy svedok, ale dneska je relatívne veľmi dobrej psychicky na to, čo zažil a v akej situácii je kondícii, ale ide akože proti ním. Čo to je za machinácie s tým sudcom, ktorý má rozhodovať na krajskom súde vo väzbe tohoto Čurilu a týchto vecí? Nepočuli ste? Neviem, vôbec to neregistrujem. A akorát sa dneska o tom bavili, že nejak už dlho rozhoduje ten kraj. Sudca vraj odišiel na dovolenku, Aha. ktorý mal rozhodovať a došiel tam niekto iný a tvrdia, že ich pustia. Z väzby. Vykrikovala to je Remišová. Bože, vlastne to je dobré niekde. Ja ako hovorím jeden, som tak veľmi mocne povedal, že keby ich kraj pustí, aby nečakala inšpekcia na autošku s vašim novým. Dal ten náhod. A možno aj za to čakajú s ďalšou akciou. No. Čiže... Aby nečakali pred dverami väzby. Áno, že ich zoberú. Petrov je v Ilave, to už dojmali premiestnení. Tam už vykekujú, Noro vybavil. On už tam mal ošefovanú celú väznicu. Cez vychádzku rozdeli úlohy a už kričia Petrovi, nech si zavesí. Takže tam to je fajn. Bol som za ním, boli sme za ním, za Norom. No super. Ako fajn, je, tak. Oni, že najväčší problém robí Sofia, dcera, čo tá je na ňo tak naviazaná, že 14-ročné dievča, skoro 15, vieš, tak. Tak máme tiež dobrú situáciu. Podali sme podnet na tú Európsku prokuratúru, tam sme vyskúšali. Mali sme ich v podstate poslali nás teraz akože slušne na prdele, ale ideme to tam ešte zasťažovať. Má prijatú druhú stavnú sťažnosť Noro a o tej prvej by mali rozhodovať v najbližších 2-3 týždňoch. Na tú by ho mali púšťať. Strašne to na tom ustavu. Čiže sme dneska v takej situácii, že mali by ho pustiť do mesiaca z dobytkára. Snažíme sa do tej doby vyriešiť očistec. Tým, že padla C-čková väzba v očistci, Norovi nenavrhovali B-čko, teraz podľa tých prechodných ustanovení zákona, tej novely, tak s ním mi dosť predstaviť, že ak by chceli točiť do očistca, keďže B-čko mu nemôžu už znova navrhnúť, lebo zabudli navrhnúť v auguste a C-čko tam už padlo. Takže dneska Norovi hrozí reálne otočka do nejakej novej veci, o ktorej my nemáme zatiaľ poznať. Nám by veľmi pomohlo, keby ešte aspoň jeden prípad rozsahu toho Čurilu vyšiel na povrch, pretože potom môžeme začať hovoriť. Jediné solidné riešenie je všetkých pustiť z väzby dole. Ako politicky, ale teraz nebudem hovoriť o individuálnych dôvodoch na prepustenie alebo neprepustenie, ale všetkých. Nie pre mňa za mňa pustíte aj Čurilu von, ale pustíte všetkých von. A nech sa to všetko potom už na slobode dotiahne do konca. Toto je cesta, podľa ktorú treba hovoriť.
Ako ja nerad robím ukvapené nejaké vyhlásenia, ale ja som dneska v tej veci si to dovolím povedať, keď je to otec môj, ja si myslím, že do konca oktobra sú to čistá doma. No, bol by som veľmi rád, ja som všetko očakával v živote a tieto kurvy, viete, ak vždy, jak bojujú. Nie, dneska máme bojujú, ale toto sú argumenty, ako, ja hovorím, tam, kde je šedá zóna, tam nás vždy dajú do smutku. Ale tu máme čierno-bielú vec, to nevedia rozhodnúť inak, to by muselo byť ťažký zločin. Jak sa natrezeme všetci. No. Tak to áno, tak to áno. Vieš, To áno. ešte mnoho sa opie, počkej. No. Či teda nepije. Ten hovorí, že už je tak, akože zvykli si, už teda už každý si zvykne. To je taký výraz, že je inštitucionalizácia, no ale tí ľudia sa na to jednoducho na ten spôsob, ten režim, ktorý tam majú, no ale to je každý deň života premyslia. Ja sa na to stále ako pozerám. Každý deň života. A v akej kvalite ho tam stráviš? Tam je šlapto. Je to tam náročné. I do bastardí a tá prezidentka. Dobre, že som sa s ňou stretol, aspoň viem, že tam nie je cesta. Tam to nemá žiadny význam. To sú fanatici, to nerozum, to človek ťažko by vysvetliť. Tak tam on je oklopená takými ľuďmi, vieš, ktorí... Začala mi vysvetľovať, že viete, pán predseda, ale tie reformy 363 sú žiaduce a reformy vzťahu generálnej prokuratúry, špeciálnej prokuratúry. Pani prezidentka, odkedy rozprávame o reformách 363 a generálnej a špeciálnej prokuratúry? Od momentu, keď bol zatvorený Čurila. Hovorím, to je zaujímavé. Dovtedy nám to nevadilo. 363 bola zavedená Lipšicom v roku 2005 do trestného poriadku, keď tam bol daný. Nikto neriešil vzťah špeciálnej prokuratúry a generálnej. Špeciálny prokurátor v opozícii, námestníka generálneho prokurátora. Čo zrazu je taký blok? No viete, ja som to študovala a normánsky model vzťahu špeciálnej a generálnej prokuratúry, ja takto na ňu pozerám, pani prezidentka, aký normánsky model. Takže asi chcete povedať, že európsky vo vzťahu k anglosaskému sa poďme baviť, že sú nejaké štátne zastupiteľstvá, že je ministerka spravodlivosti, niekto ju tam krmí, niekto tam dáva nejaké hovadiny, ona prišla, nerozprávajte, pretože je nejaký rozdiel medzi kontinentálnym a anglosaským systémom práva. No aká bola, je to náma, ktorá je manipulovateľná, to je celý problém, ale bohužiaľ manipulujú ju na druhej strane, nemáme k nej žiadny prístup. Ale to zošrotujú toto, ja ju nebudem šetriť. Zajtra si vypočujem jej správu. Som zvedavý, či aspoň niečo z toho, čo jej dnes bolo povedané, sa v tej správe zajtra objaví, alebo na zajtra má správu. Nebude písať, ona určite. Ja som nemá to, že ona nepíše tak, ale pevne, že to aspoň predtým si raz prečítam. A ju naberiem na rohy hneď potom, ako náhodou, k tomu ja budem papšiť. Taká ťažká. Poviem, že na budúce nech mi pani prezidentka nevolá, ak som tam strávil hodinu a pol zbytočne, tak to mám prejsť takéto veci. Však žijeme, ale má to sere voči týmto našim priateľom, že keby to bolo ako, že sa bijeme na slobode nejakého ľudia. Akože očistec si dobojujeme, očistec je rozpadnutá kauza. Rozpadnutá kauza, tam sa budú snažiť teraz povylučovať veci a podávať na súd čo najrýchlejšie, aspoň tých, čo sa popriznávali. Tam, kde sa cítia byť dôkazne silní, ale to budú hovadiny. Zločinecká je dneska extrémnym spôsobom rozpadnutá. To nevedia preukázať. Tie skutky k tým akože kauzám, jak bol Vláhostav, to je tiež úplne rozpadnuté a dneska sa moc dôkazne trošku pri tom sledovaní, čo nie je trestný čin, a pri tom vianočnom. Mali ste možno si vypočuť odôvodnenie rozsudku Kovačika? Nie, vyhlásenie som nemal som čas. Ale popisovali mi to v stručnosti. Napríklad, jak mu napálili tú zločineckú skupinu. Oni hovoria, že neexistuje žiadne rozhodnutie, ktoré by označovalo takáto zločineckú skupinu. Ja mám oni ako, že napomáhanie, neviem, čo tam dali všetko. Vo všetkých bodoch obžaloby vyšla v ústretí, vo všetkých štyroch. A ešte mu dala aj o tuším rok viacej, ako navrhovala prokuratúra. Prokuratúra navrhovala 13 2. Kovačík má dneska veľkú šancu v súvislosti so Zemanom. Lebo Zemanová priateľka, tá Dominika, neviem jaká, je dneska tehotná, oni mali svadbu pred 2 mesiacmi, pred 3, a
inšpekcia chce stíhať v tej veci ovplyvňovania svedka Hutovej, ktorý je v kauze Jopitrade pohonné hmoty. A ona tam chodila s operatívcami za ňou, lebo sa s ňou poznala a snažila sa dohodnúť a sprostredkovať stretnutia a zmanipulovať výpoveď. O tomto svedčí Hutová priamo. Toto je na inšpekcii rozrobená vec. A oni budú cez ňu lámať Zeman. Zeman sa na betón zlomí. To je otázka dneska času, keď k tomu niekto nezabráni samozrejme, čo zatiaľ sú také tendencie není, tak Zeman sa v nejakom čase zlomí a ja hovorím, síce si to ten Dušan odserie nejakých pár mesiacov ešte, ale toto budú veci na obnovu konania, keď Zeman začne rozprávať o tom, že bol nejakým spôsobom manipulovaný do tej výpovedí. Čiže on má veľkú šancu. Petrov je tiež zvláštna výpoveď Petrov na inšpekcii. Petrov bol v pondelok, keď zadržali Čudovu s Ďurkom vypovedať na inšpekcii a po spontánnej časti ho poslali vyšetrovateľ preč. Bez skladenia otázok. Ja si to dneska viem vyložiť len tak, že ho Petrovom sú už oni dávno podľa dohodnutí, že bude spolupracovať. Len ho nechávajú ešte v prostredí, aby boli informovaní, čo USP chce. Do akej miery si zachová inšpekcia nejakú mieru nezávislosti, že oni tam musia strašne natočiť? Kto teraz myslíte? Ministerstvo vnútra. Tak určite, ale dneska už sa možno boja. Tie ITčka, vezmite si, keď niekto odpočúva a oni nevedia, čo sa odpočúva, koľko kancelárií, to oni dneska nemajú tú informáciu. Nevedia, či bolo USP napichnuté, či bolo, dneska každý rozmýšľa, a ja teraz keď poviem, že toto tu bolo odpočúvané, začneme všetci rozmýšľať, o čom sme sa tu bavili posledného pol roka. A neviem, či som nepovedal blbosť v nejakom momente, alebo niekto vyhodnotí ako trestný čin. Čiže oni sú dneska nervózni. Nevedia, či sú monitorovaní ďalej, to tiež bráni v nejakom aktívnom konaní a konajú dneska len tí ľudia, ktorí vedia, že sú v tom absolútne namočení. Kysel, Záleska, to sú už panické prejavy toho, čo oni robia. To sa inak nedá vysvetliť. Čiže ja si osobne myslím, že Zálesku budú mať náhradu. Záleska na pojednávanie jasne povedala, že komunikovala so Zemanom a Zeman je ospravedlnený. Telefonoval s ním, to každý hovorí. Takže toto bude, a že komunikoval s operatívcami. Tak keď tí operatívci boli v kancelárii v robote, kde s ňou volali a mali nahlasiť... To ešte milé, kedy tak si týkala za Zemana, to nepadá tak. Ako tam môže hocičo vyskočiť. Čo? Tam môže hocičo vyskočiť dneska. Dobre. Čiže ideme do mesiaca, október bude mesiac veľkých zmien, veľkých rozhodnutí. Ja zvolávam na 7. októbra do Bratislavy do NTCčka 4000 ľudí. Idem robiť veľkú akciu, akože úcta k starším a to bude veľký politický meeting. So všetkým si potom povieme, že čo ako. A ja medzi tým teda budem využívať tú pôdu parlamentu. Zajtra idem večer do Prima CNN, živý vstup a polhodinový k tomuto, čo sa robí do tlačovku v toho Horiča. 11 českých výstupov bolo perfektne, sú české médiá, to je 11 veľkých príspevkov v Blesku, na tomto bol na Nové, na Českej televízii, bolo to asi 3 alebo 4 novinách, ako super to zobrali. Vy robíte dneska výbornú politiku, to vidíte na tých percentách a zajtra to rozdám si, lebo ja som tam chcel ísť naživo, ale je problém stále s tým cestovaním. Tak budem v kancelárii sedieť, ale bude obraz, normálne pôjdem na akože priamy prenos zo Slovenska a máme pol hodinu len o tomto ničom inom, tak budem ako nadávať a povedať, že sme si dajte v Čechách pozor, aby ste nezvolili a to, lebo toto máme vedieť v Českej republike. Hoci by sa nemal dovoliť vstupovať na takéto niečo, určite poviem. Dobre, pozdravte chlapcov, dobre, a no, jasne. Jednu vec. Mako vyhral na pošte prepravu. Zase ďalšiu? No. To je teraz niekedy? Áno, teraz. Teraz sa rozhodol. Čiže to nie len stráženie, to bolo... Že vozenie peňazí. No jasné, ale ešte nie je podpísaná zmluva, je už podľa teba podpísaná zmluva? Ja si myslím, že je. Hej? Jak to môže toto byť? Čo to je? ako si ide ďalej. Ako frčí, jak frčí. Aj, oni musia vedieť, čo. On už ich vyfaluje. On už je vo svojom.
Oni dneska musia, lebo on by ich takto utopil. Dobre.